Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes tu máme opäť ďalšie factcheaty ohľadom novonadchádzajúceho DLC Antonio Carrero Pack do Farming Simulatoru 22. Tak áno, máme tu opäť ďalšie a pravdepodobne asi posledné factcheaty ohľadom nového DLC Antonio Carrero Pack. No a dnes si ukážeme ďalšiu techniku, ktorá nám pribudne do tohto DLCčka. No a ako sme si ukazovali už aj v predošlých factcheatoch, tak tam bolo tiež zo pár kúskov tej techniky. A toto máme ešte ďalšie nejaké 4 kúsky novej techniky, ktorá nám pribudne v rámci nového DLC do Farming Simulatoru 22. No a celkovo dokopy, keď si to zoberieme, tak tej techniky nebude vôbec málo a budeme mať zo pár zaujímavých traktorov, ktoré nám pribudnú do Farming Simulatoru 22. Takže poďme si predstaviť aj posledné kúsky techniky, ktorá nám tu pribudne. No a ako prvú zaujímavú techniku alebo zaujímavý kúsok, ktorý tu máme, tak je od Antonia Carrera takýto staručký traktor, je to Super Tiger 635 a ako vidíte, tak má zalamovacie riadenie, čo znamená, že tento traktor sa zalamuje pomocou kĺbu, ktorý je v strede traktoru a takto pekne ten traktor sa nám bude zalamovať a tým pádom sa možno s ním aj lepšie bude manipulovať. To uvidíme. A poďme si povedať nejaké špecifikácie. Tento traktor bude stáť 7 500 €, čo je ozaj celkom lacná cena na to, že môžeme mať takýto zaujímavý traktor. A ponúka manuálnu prevodovku, výkon má 26 kW, čiže 35 konských síl, palivová nádrž má kapacitu 18 litrov, maximálna rýchlosť tohto traktoru je 21 km za hodinu, čiže 13 amerických míl, no a hmotnosť tohto drobca je 1,2 tony, čo je celkom zaujímavé a uvidíme, ako tento traktor si napríklad dokáže poradiť s nejakými nástrojmi. Samozrejme, že za to nemôžeme zapojiť niečo extrémne náročné, pretože tento traktor má ozaj slabúčký motor, ako aj napríklad tie predošlé traktory z predošlých noviniek, ktoré sme si ukazovali, tak tie tiež neoplývajú nejakou extrémnou výkonnosťou, takže samozrejme je logické, že za toto nemôžeme napríklad dať nejakú obrovskú siačku alebo nejakú plečku veľkú a plečkovať s tým celé pole, pretože ten traktor by to s najväčšou pravdepodobnosťou neutiahol, ale napríklad na nejaký postrek vinice alebo celkovo na postrek nejakých plodín si myslím, že takýto traktor bude celkom vhodný a uvidíme, ako sa nám bude dariť s takouto technikou a som zvedavý na to, že ako to pôjde a bude pekné aj to, že tu budeme mať takýto starý kúsok techniky, ktorý nám trošku skrášli našu farmu. Ako ďalší traktor z tohto nového DLCčka tu budeme mať traktor Tony 10900TR. Tento traktor bude stáť 72 500 €. Ponúka výkon 72 kW, čiže 98 konských síl. Variabilnú prevodovku má, čo znamená manuál alebo automat. 50 litrová palivová nádrž. 40 km je maximálna rýchlosť, alebo 24 amerických míl. No ako môžete vidieť, tak tento traktor, keď je taký užší, tak sa ideálne hodí napríklad aj do vinice. Môžeme s ním napríklad postrekovať vinicu, alebo taktiež možno s ním budeme môcť robiť nejaké ľahšie úlohy, buď už ohľadom vinice, alebo aj ohľadom nejakej inej činnosti na farme, ktorá nebude si vyžadovať nejaké extrémne nasadenie nejakého stroju. No a hmotnosť tohto traktora je 2,6 tony. Ďalší traktor, ktorý tu máme od Antonia Carrera, tak je tu TGF 10900R. No a tento traktor bude stáť 58 500 €. Výkon motoru má 72 kW, čiže 98 konských síl. Ponúka manuálnu prevodovku. A kapacita palivovej nádrže je 50 litrov. A maximálna rýchlosť je 40 km za hodinu. Čiže 24 amerických míl, no a hmotnosť je 2,5 tony. No a môžeme tu vidieť, že napríklad máme tu takto aj upevnenie čelného nakladaču a môžeme si tu upevniť rezačku napríklad na listy z vinice a tým pádom s týmto malinkým traktorom môžeme odrezávať aj uschlé listy z viniča,
a môžeme si tým pádom vinič potom pripraviť na ďalšiu sezónu. A ako pozerám, tak aj tá kabína je tak pekne zaoblená, takže je to aj tak esteticky zaujímavo spravené, že budeme tu mať celkom takto také zaujímavé stroje vo Farming Simulatore 22. No a ako posledný traktor, ktorý máme v rámci tohto DLCčka tu ukázaný, tak je Antonio Carrero Mach 4R. No a tento traktor bude stať 96 000 eur, ponúka výkon 72 kW, čiže 98 konských síl, a ponúka manuálnu prevodovku, 50 litrová palivová nádrž, 40 km je maximálna rýchlosť, čiže 24 amerických míl, no a hmotnosť je 3,3 tony. A ako môžete vidieť, tak tento traktor bude mať pásy namiesto klasických pneumatik. Takže budeme tu mať aj takýto zaujímavý traktor s pásami, ktorý môžeme využiť v prípade nejakého zložitejšieho možno terénu, alebo ako vidíte, tak tento traktor je úplne ideálny na prekyprenie vinice a vidíte, že za tým traktorom máme zapojený ten prekyprievač a tým pádom to znamená, že tento traktor má dosť veľký výkon na to, aby dokázal obhospodáriť aj tú vinicu, alebo prípadne možno aj by dokázal pracovať na nejakom menšom poli, napríklad s nejakou siačkou alebo s nejakým menším pluhom. Takže samozrejme, že si to potom nejak vyskúšame, keď toto DLCčko bude dostupné. No a spomeniem ešte dátum vydania, DLCčko vychádza 22. marca, takže určite si to potom na streamoch na Twitchi ukážeme, ako toto DLCčko vyzerá a aká technika nás tam čaká, takže na to som naozaj zvedavý a bude to ozaj zaujímavé používať takúto zaujímavú techniku, ktorá sa nám hodí do vinice. No a my keďže v tej single sérii vo Farming Simulatore 22 máme tam postavenú tú našu farmu, no a nás sa tam už po zime pomaly teraz blíži jar, tak sa nám to úplne krásne hodí potom do tej našej vinice. No a do komentárov môžete kľudne napísať pod videjko, že ktorý z týchto traktorov si napríklad máme vybrať na naše hranie v rámci single player série Farming Simulator 22, pretože my tam čoskoro budeme budovať vinicu, no a určite sa nám nejaký takýto šikovný traktor v rámci tohto DLCčka hodí na našu farmu. Samozrejme, že na streame si ešte aj ukážeme celkovo na nejakom save možno celú tú flotilu tých traktorov, ako to vyzerá. No a potom si vyberieme možno nejaký taký zaujímavý traktor, ktorý sa nám hodí na našu farmu a uvidíme, ako sa nám s tým bude pracovať aj vo viniciach a samozrejme aj na nejakých poliach, alebo celkovo tie traktory sa dajú používať aj v rôznych situáciách. Nemusí to byť len vinica, ale môže to byť kľudne aj napríklad iba také obhospodárovanie okolo našej farmy, pretože napríklad tuto dole, keď si ukážeme ešte z tých predpredošlých factsheetov, tak tu máme tento malinký nakladiačik lomeno traktor, je to Tiger Car 3200 GST, ktorý sme si už ukazovali. No a samozrejme, že tento nakladiačik je vhodný ako na prenášanie rôznych balíkov, tak napríklad aj na krmenie slepíc a krmenie dobytku a rôznych ďalších kusov hydiny, ktoré budeme mať na našej farme. Takže samozrejme, že tieto stroje môžeme využiť nie len na vinicu, ale aj na ďalšie rôzne účely na našej farme. Pre dnešný diel s factsheetou ohľadom nového DLCčka Antonio Carrero Pack by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. Ešte raz pripomínam, DLC vychádza 22. marca, takže si ho potom vyskúšame na Twitchi. No a ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite si taktiež hodiť aj odber na kanál, aby vám neušli ďalšie nové videjka. No a taktiež nezabudnite čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a nezabudnite takisto čeknúť aj Twitch, kde budeme aj toto nové DLC, ako náhle bude dostupné, streamovať. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.